Tak, máme tu králikáreň, 4 kotierce, jeden väčší, jeden menší, s tým, že časť je plná a časť sú rošty a tu je priestor na plastovú vaničku. Tento kotierec má 1,70 m, tento je 70 na 70, potom takisto budú vaničky 70 na 70, 100 na 70 plastová. Hej. Vanička sa vyberie raz za týždeň a pol podľa potreby, vyčistí, uloží sa naspäť. Čiže asi tak v skratke. Zatiaľ potom pridáme video, jak už budú dvierka a uvidíme, jak to bude zerať potom.